Maserati to malo vždy tak trochu ťažšie a dôvod bol jednoduchý. Toto sú ďalšie zaujímavosti o zaujímavých autách. Haló, ja mám 20 cm pele. Ja mám 24 cm. 25 cm tu. Prosto a jednoducho 20 cm je solidné, ale keď má tvoj ľavý aj tvoj pravý sused štvrť metra, tak máš najmenšie pele z celej ulice. A presne to bol problém Maserati. Ono totižto vyrábať športové autá znamená vyrábať pomerne drahé autá. Nie, že by boli v rovnakej cenovej kategórii, ale stále boli drahé, len už to nebola prvá talianska liga. Aj to je jeden z dôvodov, vďaka ktorým sa automobilka dlhodobo trápi, no napriek tomu vyrábajú jedno z mojich obľúbených aut. Maserati Quattroporte a jeho 5. generácia, a.k.a. M139. Quattroporte znamená 4 dvere, čo samo o sebe vypovedá o neveľkej kreativite z dielne Maserati. Potrebujeme vymyslieť názov pre tento sedan. Má 4 dvere, tak by sa mohlo volať Maserati štvordverové. V Maserati ale niekto pochopil, že konkurovať prvej lige talianskych športových aut nebude jednoduchá úloha a hodil by sa plán B. A tak vzniklo Quattroporte, ktoré najmä vo svojej 5. generácii malo konkurovať európskym sedanom a limuzínám, lenže tie boli také, že... Motorom by to ale asi šlo, ten konec koncov kúpili vo Ferrari. 4,2 litrová V8 mala v základe rovných 400 koní a zvuk ako vínko, lenže stále bol namontovaný v Maserati a teda obložený drahou kožou, lacnými plastami a tlačítkami z Fiatu. No a aby toho všetkého nebolo málo, tak... Šéfe, keby sme tam namontovali ten Duo Select, bol by to veľký problém. Čo ti drbe? To je robotizovaný manuál. Radí to, jak keby sme to našli v Cineminis a každú chvíľu sa to dojebe, to tam nedávajte. Piče, vole! A tak prvý facelift s Duo Selectom urobil veľmi zlé meno celej generácii. Napriek tomu, že po faceliftová verzia už dostala 6-stupňové ZF-ko, tejto nálepky sa Maserati len veľmi ťažko zbavovalo. 5. generácia Quattroporte síce dovtedy bola zo všetkých predajne najúspešnejšia, no stále to bol len taký jednooký medzi slepými. Napriek tomu mám túto generáciu Quattroporte strašne rád, zo všetkých asi najradšej a rozhodne je to jedno z aut, ktoré by som jedného dňa chcel vlastniť. Dúfam, že si sa niečo nové dozvedela, ako vždy ďakujem, sleduj ma a čau.